Marvel predstavuje štvrtú fázu MCU. Od tvorcov Dark prichádza nový seriál a uvidíme pokračovanie animovaného Invincible. Moje meno je Tomáš Puskajler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je Restart! Trailer na štvrtú fázu Marvel Cinematic Universe odhaluje nové názvy, dátumy vydania a zábery. Takže pekne po porade. Pokračovanie Black Panthera dostala titul Wakanda Forever, zatiaľ čo Captain Marvel 2 poniesie názov The Marvels. Dátum vydania filmu Ant-Man and the Wasp Quantumania padol na 16. február 2023. O pár mesiacov neskôr, 4. maja 2023, uvidíme Strážcov galaxie 3. Pokračujeme. Ukážka obsahuje aj nové zábery z filmov Black Widow a Shang-Chi and the Legend. Srandujem, tento názov odmietam hovoriť celý. Ale nás skôr zaujal prvý pohľad na tímovku Eternals. Dokonca dnes už od Oscarovej režisérky Chloe Zhao. Herecký ensemble je nabitý hviezdami ako Angelina Jolie, Salma Hayek, Kit Harington a mnoho, mnoho ďalších. Do kín dorazí už 3. novembra. Všetky marvelácké novinky nájdete zhrnuté v článku na webe rewind.sk. Od tvorcov nemeckého Netflix hitu Dark prichádza mysteriózny seriál 1899. Osemdielná dobová dráma sleduje záhadné okolnosti okolo plavby imigrantskej lode z Európy do New Yorku. Ich plavba sa rýchlo zmení na cestu do nočnej mori. Na otvorenom oceáne objaví druhú loď, ktorá bola stratená celé mesiace. Seriál sa nakrúca jedinečnou technológiou virtuálneho placu, ktorý využíval aj The Mandalorian. A vďaka medzinárodnému hereckému obsadeniu pôjde o viacjazyčnú drámu. A ja rozprávam po nemecky, einen guten Tag po holandsky, einen heil hui dach po anglicky, a very good day po slovensky, prajem ti krásny deň. A čo ešte rozprávam? Wow! Toto je brutál! Stále si myslíte, že The Boys je najbrutálnejší seriál o superhrdinoch? Ani zďaleka. Amazon Prime Video posadil látku ešte vyššie. Animovaný seriál Invincible si neberie servítok pred ústa. Je plný nádavok, krvi a scéna v metre to iba dokazuje. Preboha, toto svojim deťom prosím nepúšťajte. Homelander z The Boys je iba slabý odvar Omnimana. Silné povahy poteší správa, že Amazon potvrdil druhú a hneď aj tretiu sériu. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Naozaj by nás podporil like na video a odber na kanál. Čiže sa môžete prijať na môj osobný Instagram Tomáš Puskajler. Už o pár dní sa vrátime s nádejou nových informácií. Dovtedy, čaute.